Servus, vítaj v ďalšom videu. No a v tomto videu, tak ako som spomínal na konci toho minulého videa, si povieme niečo viacej o tom, čo sa mi podarilo dosiahnuť za pol roka pôsobenia na eToro. Takže keď prejdeme na štatistiky, môžeš vidieť za tento pol rok, čo tu som, plus 7,01%. Jún bol červený mesiac, minus 2,43, ostatné mesiace v zelenom. Za júl veľmi pekné zakončenie, plus 5,82, čiže za mňa spokojnosť. No a čo sa týka dividend, tak zatiaľ sa hýbeme na úrovni 20,99 za ten jeden pol rok, s tým, že mesačne som dávam iba 400 eur, nič viac, nič menej. Čo sa týka júnu, tam sme mali najvyšší príjem z dividend 7,82, najmenej vo februári, logicky tam som začal, tam som mal ešte veľmi malý kapitál, takže postupne vidíme, že to ide pekne krásne nahor. No a čo sa týka rozloženia portfólia, tak používam stránku Bullshit, čo má spoluprácu s eTorom. Kľudne ti dám odkaz do popisku, si môžeš sám pozrieť aj svoje portfólio. Podľa mňa celkom zaujímavá stránka. Čo sa týka predpokladanej dividendy, ročne mám 3,44, zase treba to brať s menšou rezervou, je to iba od oka, nesedí to na 100%, ale zhruba to tak vychádza. Čo sa týka sektorov, mám tu Consumer Cyclical 27%, Technology sektor 21,50%, Consumer Defensive, Basic Materials, prosto diversifikácia tam je. Čo sa týka risku, vidíš, že tu mám trhovú väčšinu v low risk, potom tu mám medium risk, high risk, very low risk a very high risk. A taktiež aj ten hedge, čo mám minimálny, čo som ukazoval aj v tom poslednom videu. Takže toľko k tomu, mám tu 51 asetov. Najviac momentálne mám v Albemarle Corporation 6,82%, Alibaba 6,11%, Tencent tam som dokupoval Yin, čiže viacej na tú stránku z rámci Číny, ale stále je to viac než diversifikované. Prosto nemám tam viacej ako 20% portfólia. Takže mne osobne to vôbec nerobí problém. Keď sa pozrieme späť na eToro, tak vidíme, že to sedí. Na prvom mieste máme Albemarle, Alibabu, Tencent, Yin, Disney, PayPal, Hershey a tak ďalej a tak ďalej. Čo sa týka profitov percentuálne, najlepšie na tom z môjho portfólia je Palantir, tam mám plus 63%, Finia 45%, Texas Instruments 28%, tunak Charles Robinson Worldwide, oni vypúšťali aj hospodárske výsledky, vidí, že pri otvorení trhu plus 10,83 zatiaľ, čiže tu nám to ešte narastie. No a naopak najviac stratové momentálne Beyond, TMC, tu je ten hedge, Paramount Global, znova hedge, Sirius, Leggett, takže nič veľkého, nič strašného, pomaličky to portfólio budujem. Dneska už máme aj prvého, čiže už mám peniaze na eToro Money, budem robiť prevod, vidíš zase 400 eur a z toho budem zase prikupovať ďalšie akcie. Čo sa týka ešte noviniek, za včera bol príhovor Pavela. Good afternoon. Čo sa týka správ z rámci sveta, tak za včerajšok boli správy v rámci Fedu, vyhlásenie úrokových sadzieb, ktoré zostalo bez zmeny, čiže stále v rámci Ameriky je úroková sadzba vo výške 5,5%. Dneska 1.8. Anglicko už znižovalo úrokové sadzby, bolo zasadnutie teraz o jednej. Oni znižili úrokové sadzby, Európa už tiež raz znížila po tomto cykle zvyšovacom. Čo sa týka teda tej Ameriky, tak tam sa vyjadril Powell, mal aj príhovor pol hodinu po tých správach, že potrebujú mať väčšiu istotu a riziko je z oboch strán. Či znížia, či neznížia, prosto riziko tam je, ale povedal, teda tvrdil, že môžu si dovoliť ešte stále počkať. Takže je to niečo, čo nám hovorí už viac než pol roka, že potrebujú viacero dát, viacero potvrdení pre to, či budú znižovať alebo nebudú. Takže toľko k správam, taktiež ešte máme sezónu hospodárskych výsledkov, čiže trh môže byť určite volatilný. Ukážeme si AMDčko, tam vyšli hospodárske výsledky, bol tu tento nárast, potom sa zase niečo malo vyklesal, takže určite teraz, keď máme sezónu hospodárskych výsledkov, trh môže byť volatilný. Ja osobne prikupujem väčšinou iba teda tie dividendové akcie, ktoré pravidelne zvyšujú svoju dividendu. Ja osobne sa nepozerám teraz na 1-2 roky, ja sa pozerám na 10, 15, 20 rokov dopredu.
Takže to, či teraz nakúpim a budem na tej pozícii o rok minus 10%, mi vôbec nevadí, dokúpim ešte viacej. Takže toľko k tomu. Pre tých, čo sa pozerajú na krátkodobé hľadisko, pozor, teraz zvýšená volatilita na trhu môže byť, takže toľko k tomu. Ale mám ešte aj teda ten minimálny hedge, ako som už ukazoval, spomínal, ten hedge v rámci TQ, QQ, UV, XI, čiže mám minimálny hedge, ale sa bavíme možno o 1,5 alebo o 2% z môjho portfólia, není to nič veľké, nič hrôzostrašné, prosto keď máme takýto cyklus úrokových sadzieb, tak nejaká korekcia sa očakáva, preto mám 1,5% z portfólia aj na tomto hedži, ale primárny cieľ je sa pozerať na dlhodobú trať a 98% z môjho portfólia je zameraných práve na tento rast, na dlhodobú trať. Takže čo sa týka mňa, spokojnosť, portfólio, držíme sa plus minus zároveň s tou S&P 500, niečo málo za tým, ale ako som spomínal, dividendu máme podstatne väčšiu oproti S&P 500, dividendový rast máme o mnoho väčší oproti S&P 500, takže ak sa pozeráme na tú dlhodobú trať, moje portfólio má tendenciu splniť môj cieľ, čiže žiť čisto iba z dividend. A nie je to nič ťažkého, investovať 400 eur mesačne a dá sa to dosiahnuť veľmi ľahko. Takže plus minus toľko k môjmu portfóliu. Ako vidíš, dividendy chodia, už sa pomaličky blížime k tomu dvojcifernému číslu každý jeden mesiac. Momentálne tam máme niečo cez tých $20, čisto z pasívneho príjmu, bez toho, aby som dá sa povedať, že pohol prstom, že už to sú čisto iba dividendy. No a teraz ti ešte ukážem niečo v krátkosti zo včerajších highlightov v rámci Pavela. I'll give an example of cases in which it would be appropriate to cut and maybe that it wouldn't be appropriate to cut. So if we were to see, for example, inflation moving down quickly or more or less in line with expectations, growth remains, let's say, reasonably strong, and the labor market remains, consistent with its current condition, then I would think that a rate cut could be on the table at the September meeting. If inflation were to prove, stickier and we were to see higher readings from inflation, disappointing readings, we would weigh that along with the other things. I think it's going to be not just any one thing. It's going to be the inflation data. It's going to be the employment data. It's going to be the balance of risks as we see it. It's going to be the totality of all of that help us make this decision. Look, the objective is to balance the two risks, right? It's the risk of going too soon and the risk of going too late. We've been, we had 7 months of good inflation data at the end of last year. We said we wanted to see more. We pointed out that too much of this was coming from goods, and sure enough, the first quarter wasn't great inflation data. Now we've got a quarter that is good, and we're balancing the risk of going too soon against the risk of going too late. That's what we're doing. There's no guarantee in this. It's a very difficult judgment call, but this is how we're making it. Takže tak krátko k Pavelovi, tu som ukázal nejaké ukážky z toho, čo bolo za včerajšok povedané. Dám ti aj odkaz na celé toto video, celý tento záznam do popisku, čiže ak chceš si to môžeš kľudne pozrieť sám. Ja som to pozeral live naživo včera, takže také highlighty som ti sem dal. No a to bude odo mňa pre dnešok aj všetko, počujeme sa na budúce. Čau.